Toto sú Fazekašovci. Adriáno vláda 10 jazykov a stále sa vzdeláva. Jeho manželka Zára hovorí 4 rečami a neustále sa učí ďalšie. Zára je pôvodom z Iránu a tak ma Fazekašovci privítali pri tradičnom perskom obede. Je známe svojou bohatou chuťou a vôňou, ktorá je výsledkom zmesi bylín a korenín. Toto je zas iránska mesová guľa kufte. Arroz con carne. Na Slovensku máme polievku, hlavné jedlo a dezert. U nich väčšinou polievka nie je, alebo keď je, je to hlavné jedlo. Adrián a Zara sa spoznali v Barcelone pred 5 rokmi. Mesto je dosť medzinárodné, tak sa naše cesty stretli. Z toho druhý bývajú vo Filakove. I pues también bueno, salgo para... Napriek tomu, že Zara hovorí 4 jazykmi, slovenčinu a maďarčinu v repertoári nemá. Comunicamos bien porque no hace falta conversación y a veces la gente habla. Fazekašovci žijú naplno v 21. storočí, vďaka znalostiam rôznych jazykov z malého Filakova pracujú interkontinentálne pre celý svet, a to vďaka internetu a videohovorom. Online marketing, telefóno i videokonferencia. Robím ako accounts payable, tiež prekladám, tiež som ako učiteľ cudzých jazykov, prekladám a tlmočím. Tie Slovakia, Felia Šenkás, Vám, Azoha Jehu.